Čaute, moje meno je Chio a vítam vás pri Pokécards Flex channeli aj pri ďalšom videu na našom channeli. Vedľa mňa už sedí Rudy. Čaute. A dneska budeme otvárať 3 edície booster packov a to bude Rebel Clash, Darkness Ablaze a Sword and Shield. Máme ich dokopy 20 a pevne dúfame, že nám dneska padne nejaká bomba. A hlavne Charizard. Určite bude musieť padnúť Charizard. Z Darkness Ablaze nám môže padnúť Charizard VMAX, ktorého si ukážeme tu aj s cenou. Z Rebel Clash nám môže padnúť najdrahšia karta Twin Energy, ktorú si ukážeme taktiež tu s cenou. A zo Sword and Shield nám môže padnúť Zlatý Zacian, ktorého sme hľadali už v minulom videu. Bohužiaľ, nepodarilo sa, ale nevadí, dneska už ho určite púlneme. Dneska to budeme robiť vo forme menšieho battlu. Takže budeme si brať stále obidvaja z rovnakej edície jeden booster pack. A kto vytiahne lepšiu kartu, vyhral. Takže bude sa tu počítať skóre, niekde pri nás, neviem ako to urobí Mamen Dirty v postprodukcii, ale dúfam, že to urobí tak, aby bolo dobre, takže bude sa tu dávať skóre. A my už môžeme ísť na to. Rudy, čím by si chcel začať? Keďže si môj host dneska, tak si môžeš vybrať. Ďakujem inak veľmi pekne, že si ma pozval. Ja som veľmi rád, že si tu. Začnem zo stredu, ako vždy, ja si tak beriem stredné. Áno, presne, to je Darkness Ablaze, v ktorom môžeme vytiahnuť nášho Charizarda VMAX. Rudy je vlastne hovorím veľakrát slovo vlastne, už ste to mohli vidieť aj v iných videách, ja sa za to ospravedlňujem, je to moja rečová vada. A Rudy je vlastne môj dlhoročný kamarát, dáme tu aj jeho Instagram, aj všetko možné, čo k tomu patrí. Je to vychádzajúca tenisová hviezda, môžete to uvidieť aj na jeho profile s neuveriteľnými 23 000 followermi. Brácho. Tak. To sú veľké bomby. No dobre, poďme na to. Takže okay. Energy. Big Parasol. Dážniček. Pierce. Vanillish. Toxel. Sinisty, to je ten čajík musí byť. Carablast. Meltan. Ty vole, skrutka. Mariany. Milotic. A tuto pojeme trošku pomalšie, nech to trošku dáme napínavejšie. Dáme tu hudbu, bude to Charizard, nebude to Charizard? Nevadí, Rudy. Sarina. Je vôbec holo? Vôbec. Asi nie. Takže idem ja. Uvidíme, Rudy, možno púlnem niečo horšie a možno táto... Toto skóre sa možno nakloní na tvoju stranu. Ja by som rád púlol toho Charizarda, no Uvidíme. Takže ideme na môj balíček, v ktorom sa bude nachádzať Charizard VMAX, nebude, uvidíme. Zatiaľ, kým pozeráte toto video, môžete nám dať like, subscribe na náš channel a zapnúť zvonček, ako to hovorím na začiatku každého videa. Môžete nám napísať do komentáru, čo si o tomto balíčku vlastne myslíte. Tu je kódik pre vás do hry. A ako to už veľmi dobre poznáte, dávame 4 karty dozadu. A ideme na vec. Takže máme energiu. Rare Fossil. Simisage. Počkaj, napínavé. Simipour. Diglett, krásny Pokémon z prvej edície, ktorý kopal tunely, keď si to ešte pamätáte. Toto si pamätám z detstva. Hej, ale oni potom sa vyvinuli vlastne, že boli traja. Ešte bola taká žížalka, ktorá sa v kuse... Vidl. Presne tak. Skvovet, žížalka, to je dažďovka po slovensky. Skvovet. Shelmet. Pampur. Okay. Teddy Ursa, ona bola veľmi zlatá napríklad, ju si určite pamätáš ešte z tých, keď to ešte chodilo v televízii, keď sme mali. Tak to cením. Vieš čo, ne? Teddy Ursa, máme tu prvé reverse holo Tyranitar, ktorého mám inak tiež veľmi rád, je to veľmi dobrý Pokémon. A teraz, kto vyhráva tento battle, sa rozhodne presne teraz. Bude to... Čo ti je to Crobat V, je to jedna z najdrahších kariet v tomto sete, takže tento battle som vyhral ja. OK. Braško, Crobat V je veľká bomba, môžeme si pozrieť na ňoho centering. Vyzerá OK, je v krásnom stave. Krásny. Crobat V, jednoducho nádherná karta. Neviem inak, či patrí medzi jedno z najdrahších, ale aspoň si to myslím, že je to jedna z tých určite najvzácnejších z tohto setu, takže je to určite výhra pre mňa.
Rudy, ako sa cítiš? Vidíš to na výhru teraz v ďalšom sete, alebo? Akože cítim sa base, ale podľa mňa ešte otvorím nejaké pecky švehy dneska. Jasné, ten Charizard nás tam čaká, ale začíname dobre. Hej, toto bola krásna trefa. Začíname veľmi dobre, máme tu už top loader, aby každý vedel, top loader je vlastne tento vlastne. Pardon za to vlastne, ale bude to tam stále. Však môžete si dať, keď tak súťaž na vlastne, môžete vypiť, keď... Kto napočíta vlastne, koľko bolo krát tomto videu, môže vyhrať jednu kartu z týchto ešte, ktorú vybereme my. Tento Crobat vyzerá super a top loader je tvrdý obal, do ktorého sa dáva karta, aby sa na ňu nelepil prach a takto podobne, aby vydržala čo najdlhšie. A samozrejme, keď si ju chcete dať aj gradenúť do gradovacej spoločnosti, ako je napríklad PSA, tak ho budete musieť poslať v tomto obale. Zobral som už Rebel Clash do ruky, nejak sám od seba, úplne som si to nejak neuvedomil, takže budeme otvárať teraz Rebel Clash. Čo teda? Ty si už zobral Sword and Shield, ale budeme otvárať Rebel Clash, v ktorom chceme vytiahnuť Twin Energy. Myslím, že to je zlatá karta a tá je najvzácnejšia z tohto setu. Veľa ľudí hejtuje tento set, že tam nie je nič také extra, ale mne sa tento set veľmi páči, taktiež aj tento Pokémon, ktorý sa volá Rillaboom, je na coveri Rillaboom, hej? Rillaboom, takže ten sa dá tiež stade vytiahnuť a tentokrát začnem ja. Tak kľudne. Čo ty na to? Tentokrát začnem ja a ideme ďalej pokračovať. Bang! Rudy, čo si myslíš? Vytiahnem tu Twin Energy alebo? Cítim napätie vo vzduchu, ale... Dobre, takže kódik je pre vás. Inak dúfame, ste si všimli, že už kvalita sa nám trošku zdvihla, keďže natáčame na Rudyho iPhone, požičaný samozrejme, a nenatáčame na môj Huawei, ktorý už je rozbitý, pretože si nedávam pozor. Dobre, máme prvú energiu. Twin Energy, ale táto Twin Energy nie je tá zlatá, po ktorej ideme, ale je to dobré znamenie, že už je tu, možno tu bude. Budú dve. Možno budú dve. Heliolisk. Doublade. To si pamätáte z minulého videa, ako som sa tam zakokstal pri tom. Máme Galarian Yamask, Surskit, Stuful, Koffing, to si pamätáš? Tento úplne z prvej edície, jeho mali rakeťáci, kamo. To som mal rád. A potom sa vyvinul na Weezing. Tak asi 3-4 si pamätám, vieš. No jasné. Ale neboj sa, to sa ti všetko pekne vrieť znova do pamäti, keďže toto otvárame teraz spoločne. Impidimp. Jaké meno, ne? Reverse Holo Phantom. Takže... A tento je riadny akože. Ako tento je taký strašidelný. Dobre, takže prichádza posledná karta, ktorá musí byť bomba, keďže chcem poraziť Ruda v tomto betli. Aj keď je to môj host a mal by som ho nechať dneska vyhrať, ale chcem ho určite poraziť v tomto betli, pretože obidvaja sme súťaživí, takže raz, dva, tri, čo to bude? Bang Ninetales V! Brutál. Brácho! Šťastná ruka. Brácho, toto je dneska šťastná ruka. Neviem, koľko stojí. Vôbec neviem, koľko stojí, takže dáme si tú cenu. Toto je náš Pool Ninetales V. Pozrieme sa na centering. Centering vyzerá super. Možno tu na vrchu, aj keď to je asi len zo svetla. Áno, je to len zo svetla, takže nemáme žiadne poškodenie na karte. Vyzerá super. Takže Ninetales V. Pekný. Toho si pamätáš? Ten je tiež úplne z takej tej prvej generácie, keď sme ešte my boli malí a sme to tak... Neviem. Toto strašne cením. Ja však aby som, vieš, keby... Jasne, tak treba povedať určite pravdu, takže máme ďalšiu kartu v top loaderi. Ninetales. No dobre, poďme na to. Rebel Clash, bráško. Rebel Clash. Ideš na Rebel Clash. Držím ti palce, takže aby to nebolo dva. Ďaká. Ďaká je slangovo, ďakujem. Tých, čo nevedia. Dostal som sa. Dostal si sa do neho. Tak to má byť. Čakaj, takže kódik, hej. Nech sa páči. Nech vám slúži. Slúži 4. Minule mi písal kamarát, keď som tu akože otváral tie karty, pozdravujem Nika. Niko mi písal... Energy, kľudne. Niko mi vlastne písal, že... Medicem. Niko mi písal, že všetky kódy boli vybrané hneď, ako to vyšlo, takže... Rýchlejšie vyhráva. Každý, kto má zvonček, môže mať tie kódy ako prvý.
Coughing znovu. Coughing. Nie je to coughing asi. Neviem úplne, asi po anglicky sa to vyslovuje coughing, ale Shinx. Nice. Sandy Guest, to je nejaký ten piesok, hej? No to je piesočný hrad. Dobre. Shuffle, reverse holo a posledná karta bude... A zase hlúposť. Bang! Takže vyhrávam zatiaľ nevadí. 2-0. Toto kolo je znova pre mňa. Rudy, nevzdávaj Ale sa. akože pekný, taká čajka, alebo čo je to? Pekný je. Je to vlastne nejaký pelikán, alebo Pelikán, niečo na ten spôsob. Nie je pekný, akože nevadí, že nie je Včkový. Určite to nevadí, pretože čo keď všetky moje púly, inak takto sa dohodneme, že keď ten, kto vytiahne Charizarda, tak vyhráva kontumačne. Pretože aj keď budem ja doteraz vyhrávať a Rudo vytiahne toho Charizarda, tak má víťazstvo vo svojich rukách. OK. Takže môžeme ísť na tretí set, ktorý je Sword and Shield. Zatiaľ posuniem trošičku takto. Čiže ty si vlastne tak pekne zoradil, hej? Áno, ja som ich všetky zoradil. Aha, to som si až teraz som si šiel. Ja som ich zoradil presne tak, aby sme z každého si vedeli vybrať. Ja zatiaľ dám tento odpadík na zem a my môžeme pokračovať. Teraz ideš ty. Teraz idem ja? Áno, ideš. Tak toto tu ja som už chytal predtým, môžem? Tento? Je tvoj. Je môj. Zlatý Zacian B, takisto ako v minulom videu, ideme dneska po zlatom Zacianovi B. Vyťahne ho Rudo, nevyťahne ho Rudo, vyrovná skóre, alebo sa aspoň priblíži k vyrovnaniu. To uvidíme za malú chvíľu. Trhaj! Nejde mi. Donesem nožnice. Nie, to čo si. Praví chlapi otvárajú v rukách. Ty vole, tá nejde otvoriť. Mal som ukázať túto ruku, na nej mám aspoň kerku. Na, dobre. Takže kódik pre hráčov. TCG Online. Viete TCG Online vlastne, čo to tam hrajú? To je Pokémonov, nie? No vlastne hrajú Pokémon karty, ktoré my teraz vyťahujeme, my ich vlastne skôr zbierame, ale ostatní ľudia vlastne ich hrajú. Akože online, hej, cez normálne. Áno, vlastne hra Pokémon kariet spočíva v tom, že máš normálne 6 Pokémonov vybraných a každý má priradený nejaký útok a tvojim cieľom v tej hre je vlastne zlikvidovať všetkých tých 6. Môžeme niekedy zahrať, už si takto hral? Ešte ja sa priznám, ja to ešte neviem hrať, ale akože hanbím sa za to a chcem sa to určite naučiť hrať. Tak predtým sme to hrali, pamätáš si, v škole sme to hrali tak, že kto mal väčšie HP. A keď ste si kúpili kartu z Číňana, tak mala, že 12 000 HP a všetkých ste porazili. Dobre. Takže Palpad. Sobl. Hihorn, tohto si pamätám. Áno, ten bol z prvej generácie. Roselia. Ferocid. Krabi. Toho mala ješ. Vitali Brand, toto dobre vyzerá. Vitality Band. To je posledná. Áno. Tak zatiaľ Rudo, žiadne holo Rudo, sorry. Hej, tak to má byť, no, tak to má zrejme byť, Rudo zatiaľ dneska nevytiahol nič. Počkaj. Ale ešte nekončíme, nehádžeme flinku. Ja si to tak nechávam nakoniec, vieš, tu. Aha, všetku tú energiu pôsobí nakoniec. Dobre, takže ideme na môj Sword and Shield opening. No poď, ja každopádne, keď sme aj takto, že máme duel, držím palce. Ja držím palce takisto aj tebe, keďže toto není vôbec žiadna rivalita extrémna, je to čisto len zábava. Není tak? Je tak. OK, takže máme ďalší kódik do hry pre tých, ktorí hrajú TCG Online. Dávame si 4 karty dozadu. Dal som 4? Dal si 4. Hej, počítal si. Hej, pozerám takto jedným. Vodná energia. Duck Trio, to sú presne tí, o ktorých som hovoril, že hej, týchto sú tiež traja, áno. Switch, Energy Retrieval, Shelder, zatiaľ tu máme samých z prvej generácie, Mevile, Galarian Ponyta, Sobo, Marcus, Rookidy, Reverse Holo a ideme sa pozrieť na našu poslednú kartu. Teda nie úplne poslednú, ale poslednú v tomto balíčku. Raz, dva, tri, bang! Máme holografického Frostmota, čiže je to holografická karta, ty si vytiahol neholografickú. Takže v
Máme 4-0, v tomto kole vyhrávam, bohužiaľ, zas a znova. Zdá sa mi, že iba 3. Iba 3. Zle napočítam. A nikdy akože z mojej matiky to nebolo dobré. Nie je to ani z mojej, ale o tomto sa dneska nebudeme určite baviť. Kto začínal teraz prvý? Ty si začínal prvý. Ty tak poď kľudne, poď. Áno, idem ja. Máme tu najvzácnejší z týchto balíčkov, ktorý je Darkness Ablaze. Tak čo? Ja sa cítim na toho Charizarda dneska, neviem, ja ho cítim vo vzduchu. Ja neviem, ja po tých 3-4, čo som otvoril, tak... Ja to akože cítim určite, lebo... A zlaté karty túto v tomto sú, hej? Zlaté karty sú tiež, áno, ale ja čo viem, tak zlaté karty sú v Sword and Shielde a v Rebel Clashi. A v Darkness Ablaze možno sú tiež. Nevyznám sa až tak úplne dopodrobná, viem iba asi o tých, ktoré by mali byť tie vzácnejšie. Môžeš to tam položiť, dávame vám kód do hry a ideme na vec. 4 karty dozadu. Darkness Ablaze, Charizard, budeš tam alebo nie? Energia, Dartrix, Dedenne, Beard Keeper, Wimpod, Bunnelby, Toxel, Axel, Sinisty, Čajíček, zasa znova, Karablast, Merip, Reverse Holo a ideme na poslednú kartu. Edge, Kete, Harom, Flyven, žiadne holo. Takže akože moja šťastná ruka teraz momentálne zlyhala, takže teraz je to čisto iba o mne. O tebe. A keď vyťahneš náhodou kartu tiež, vlastne, ktorá nebude holografická, tak je to akože vyrovnané a nikomu sa nepripočítava bod. Tie pravidlá som mal asi povedať na začiatku, ale nepovedal som, takže vymýšľame pravidlá počas hry. Tak je to asi oveľa väčšia zábava. Tie balíčky dneska, neviem, ak nechcú. Aj mne sa ich akože ťažšie otváralo, zatiaľ to vyhodíme smetu. Nech sa páči. 2, 3. Cením, že ty to dávaš do opačného smeru ako ja. Teda nie, či? Teda nevšimol som. Ani ja. Ale zdalo sa mi to aspoň. Dobre, daj tam to tak, aby to bolo vidno. Čiže modrá energia, vodná, hej. Vanish. Poltergeist. Geist. Dobre. Gothita. Solrox. Karmory. Kupčo. No, nie, to si... Pimpot. Ja mám niekedy také vlastné názvy tých Pokémonov, ale... Zdravím Maťa Kupčo. Prvé reverse horror. Prvý reverse horror. Horror dierek. Teraz počkajte. Počkaj, ešte trošku to daj dole, no. Tak uvidíme, vyhrá Rudy alebo nie. Vyrovnané. Dobre. Nebola holografia, ale aspoň remíza, áno. Vychádza nám to zatiaľ dneska krásne. Ja som išiel prvý, takže... Mám tu čest, hej? Máš tu čest vybrať. Môžem vybrať hociaký, hej? Nie, ideme asi za radom ďalej. Dobre. Ale ja teraz zoberiem od konca. Dobre. Atmosféra sa nám zhusťuje. Rudo používa. Tak toto bude Charizard. Toto bolo riadne. Inak v tomto sete není. To si otvorila, ale tá Twin Energy by sa mohla kľudne pošťastiť. To je tá zlatá, hej? To je tá zlatá, presne. Double Energia. Twin Energy, a.k.a. Energy. Twin Energy. Ale ešte nie zlatá, no je zatiaľ len... Máme dobre našliapnuté. Heliolisk. Doublade. Growlite. Toho si nepamätáš? Toho mali tie policajtky. Dáčo mi to hovorí. Áno, bol policajný pes. Roly-Coly. Tento vyzerá na... Roly-Coly. Meditite. Názvy najviac cením ako ičí. Grubý. Ale Kupčo je zatiaľ hrot. Electabuzz, on je strach. Akože není, že je úplne vzácny, ale mám ho rád. Akože. Toto je predposledná? Áno, lebo je reverse holo. Reverse horror. Rabiš. Trabiš.
Ja. Tak nič, no. Ale aspoň pekný. Aspoň je pekný, no aspoň keď není drahý, aspoň je pekný, no. tak idem ja. OK. Držte mi palce, zatiaľ je to 3-0 pre mňa. Uvidíme, či si udržím víťaznú šnúru Rebel Clash. Win Energy bude tam, nebude tam. Rudy, čo si myslíš? Sice keď už máme dvakrát, už toto by mohlo skončiť a zlatý by nám mohol prísť. Presne tak. V minulom videu sme až také obrovské šťastie na tejto karte nemali, inak zatiaľ, keby som to bral tímovo, tak zatiaľ akože nám padli celkom fajn karty, čo sa týka toho Ninetales Akrobata. Toto je kódik pre vás. Áno, dávam to do druhej strany, teraz si to všímam. 4 karty dozadu a ideme na to. Fire, Energy, Carkol, Karkol, neviem jak sa to povie, Hatrem, Pokeball, máme aj tu. Rowly Cowly, Meritite, podobný balíček ako si mal ty. Grabin, Electabuzz, veľmi podobný balíček ako si mal ty. Natu, ja mám jeden typek youtuber, keď mu príde Natu, on akože taký Američan, jeden z najznámejších Leonardo, v kuse sa strašne opustí na Natu, že Natu, how do you do? Strašné odveko. OK. Holo, Stonejourner, a.k.a. Stonehenge. Vyrovnané. Berserker. Čo nie je žiadna holografická karta. Ale taktiež je sick. Taktiež je pekná. Keď nie je drahá, je aspoň pekná. Za radom, hej. Teraz idem ja asi prvý. Ty si otváral teraz prvý. Jasné, hej, máš pravdu. Takže ideme na Sword and Shield. Aspoň keď si dobre pamätám, tak sme to otvárali, či? Ale toto išlo prvé. Toto išlo druhé a toto išlo tretie. Neviem, nepamätám si. Áno, takže Sword and Shield. Tu si brúsim zuby na teba, zlatý za Cian B. Už ťa tam chcem vidieť. Takže kódik. Som sa hecol. Neviem, či ten kódik ste poriadne videli, lebo som sa strašne s gráciou som to odhodil. Raz, 2, 3, 4. Bang, aká bude energia? Keď to uhádneš, dávame ti bod. Tak modrá. Bang! Rudo dostáva 1 bod. Veľmi dobré. Dobre. Mentine. Crushing Hammer. Switch. Musíme potom aj zahrať tú hru, akože online. Naučíme sa to. Existuje vlastne niečo také ako Existuje niečo také ako Battle Academy a to je na štýl spoločenskej hry. A tam sa to vlastne máš naučiť. Je to ako keby pre začiatočníkov. Som dnu. A ja. Môžeme si dať unboxing, jak by povedal náš nie náš, kto to hovoril takto, že to Harabin, ne? No. Unboxing. Aktívne a politicky autoritu hodnotiť to. To je aký dlhoročný kamarát. Je to politik. Vlastne môžeme si dať unboxing tejto spoločenskej hry a môžeme sa to vlastne s Rudym aj tu takto spoločne učiť sobou. Môžeme si to ušiť. Rhyhorn, Roselia, Ferocit, Krabi. Fúha. Centiskorch Reverse Holo, tohto som ešte nevidel asi nikdy. A uvidíme, aká bude posledná karta. Si pripravený? Pripravený. To isté, ale nie je to vôbec holografické. Mohol dvakrát tak sa zase. No, niekedy sa stane, niekedy tak namiešajú, vidíš. OK. Ale to stroje miešajú, nie? Určite. Alebo ľudia? Neviem, napíšte do komentáru, čo si o tom myslíte. Miešajú to ľudia, alebo stroje, alebo ako to je. Alebo ľudia, ktorí pracujú jak stroje. Nikto nevie. Je to záhada. Si to otvoril dole hlavou. Cením. Už som prišiel, nejak mi to nešlo. Jasné. Zatiaľ si tu upracujeme. Kódiček pre vás. No, ideme na to. Si nejak nedopočítal. Nie ma napadol toto, vieš. Čo si mal na obed včera? Nie, v škole nám jedna taká pani hovorila, keď nám hovorila príklad, že položíme 1, 2, 3 tehly. To si pamätám.
My sme boli inak spolužiaci s Rudým, aby vám to bolo jasné. Máme na to Energy, Switch, Áno. B-Sharp, Salazli, Zlý. Koník. Pamniard. Pavian. Tento inak páči. Taký bojový. To páči. Tento ti páči. Tento ti páči. Nikit. Činčou. Zaujímavé. No. Teraz to prichádza. LD Goose Reverse Holo a uvidíme, čo tam bude ďalšie. To isté, čo ja. Takže remíza, ale vyhral si aspoň tou energiou, ktorú si hádal. No, aspoň niečo. Takže toto bol part číslo 1 tohto openingu s Rudým a my sa na vás tešíme budúci týždeň pri parte číslo 2. Nezabúdajte dať like na toto video, subscribe na náš channel a nezabúdajte si zapnúť zvonček, aby vám neunikol aj part číslo 2 tohto zábavného openingu týchto krásnych balíčkov. My sa na vás tešíme a ďakujeme vám za pozornosť. Čaute.